Takže čaute ľudia, moje meno je Simi, ale niečo mi tu chýba. Viete kto? Už mi to došlo. Chýba mi tu moja sesternica Naty. Viete čo? Chcela som ako z popisku, viete, je to informácia, že budem točiť už sama, lebo Naty nechce. Má svoj kanál, tak tento Simnate bude celý môj. Takže ja sa budem natáčať videá, budem pravda, že tu mať hostí všelikoho a tak to pôjde. Takže dúfam, že sa vám môj kanál bude ľúbiť, lebo neviem, či budem dobrá youtuberka, ale budem všeličo. Aj z Naty určite budem natáčať s mojim bratom, s mamou, s mojimi kamarátami a pozrite, koho tu mám. Nepoď sem. No, poď. Takže toto je Niky, ako som vám hovorila, a toto je Tomáško. Toto je pre toto video všetko a dúfam, že sa vám ľúbilo. Ahojte!